Dobrý deň, môj milovaní televízni diviaci, to som ja, váš polokožený človek, kozí svet, boží posol. Všetci dobre viete, kto som. Tým, že sme mali teraz elektrický Mercedes a všetci ste stále chceli Teslu, tak vaše prosby boli vyslyšané a máme dneska naše elektrické pokračovanie našeho elektrického týždňa s elektrickými autami. A máme tu niečo nádherné, ale predtým, než sa pustíme do toho auta, toto je nové Kozaboko video a preto sa like dáva predtým, než sa pozerá video, takže dajte like teraz hneď tí, ktorí ste ešte nedali a tí, ktorí ste ho dali, tak ho dajte ešte raz. Práve včera mi konečne došiel môj merch pre mňa, ako vidíte. Od februára som čakal, že aj ja budem mať nejaký merch a strašne sa z toho teším. Tu máme našu vôňu opiči, prd, nový kar. Som trošku prekvapený z toho, aké veľké sú tieto vône. Veci sa vyrábajú všetky v Bratislave. Ja som tie veci navrhoval, ale nikdy som ich ja sám nevidel. Teraz prvýkrát ich vidím. Tieto voňavky sú väčšie, než som si myslel, že sú. Hrubšie, takže určite dobrý produkt za 5 eur. Mikina Satan Wagen. Včera som ju mal oblečenú, som sa v nej cítil strašne dobre. Predtým, keď som to videl navrhnuté, tak som si nebol celkom istý, že prečo je ten oheň vpredu a dizajn je vzadu na chrbte, ale musím vám povedať, že keď som to včera nosil, tak som si uvedomil, že sa mi naozaj páči to, že tu je vpredu iba tento plameň, takže mikina super. Ďalej tu máme ďalšie trička Satan Wagen, obidve farby, vidíte veľkosti XL pre XL koženého človeka XL, Kozabobko kar tričko, no a samozrejme naše čiapky Koko, takže všetko toto sa dá objednať na merch.sk, link bude v popise, tí, ktorí chcete, choďte to objednať hneď a ja teraz urobím šťuk. A pozrite sa, aké tu máme krásne, nádherné auto. Náš elektrický Batmobil Tesla Model S. Písali ste mi 1000 rokov, že chcete Teslu. Ja som vám vravel, že bude. 2 mesiace plánujem urobiť video s týmto autom. Preto, lebo to auto bolo v servise, kde ho celé foliovali. Takže si najprv povedzme to, čo vidíte hneď teraz. Máme tu úplne nové auto. Má asi 2 mesiace. P100D počiarknuté. To znamená, že tá najrychlejšia, najsilnejšia verzia. Volia som nezavol, koľko to má koní. Má to asi okolo 700 koní, ak sa nemýlim. Upravím najprv to, čo je očividné. Takáto nádherná vesmírna kožená matná fólia, matné kolesa a žlté, také až neonové, ako vidíte, keď som sa dotkol kľúčky, tým, že mám kľúč tu vo vrecku, tak kľúčky sa hneď otvorili, lebo tu má dotykové senzory. Inšpirácia bola Batmobil, takže takýto krásny, elektrický. Pozrite sa dokola, ako to vyzerá. Ja som vravel, že Taycan je moje najľúbenejšie elektrické auto, ale musíme si povedať jednu vec. Tesly sú úplne iné než čokoľvek iné. Celá značka bola navrhnutá nie automobil inžiniermi, ale programátormi. A preto tie auta majú strašne veľa zaujímavých vecí v sebe. Majú kvôli tomu aj niekoľko nedostatkov, ktoré ja vám dúfam v tomto videu ukážem. V prvom rade krásny karbonový takýto spoilerik, ako vidíte, ktorý nám pripomína náš nádherný Satan Wagen. Satan Wagen náš každodenný, daj nám dnes. Ináč, keď sme pri tom, vyzerá toto ako nový Satan Wagen elektrický? No, že Satan Wagen musí vydávať Ramos, že? Nechám to na vás. Povedzte, čo si myslíte vy. Toto auto má všade kamery dookola, tak len aby sme si ich vypichli. Tuto kamerka, jak tam pekne blika, svieti. Ďalšie kamerky máme skryté tu takto v tomto stĺpiku, čo je úplne nádherné. Takéto kakaové oko tu číha na vás. Na všetky strany. Kľúčky sa vysúvajú, zasúvajú, ako ste videli už. Keď už sme mali kufor otvorený, tak ja ho otvorím ešte raz a ukážem vám niečo, pretože my si tieto veci strašne radi ukazujeme. To je jedna z vecí, na ktorú sa my stále pozeráme. Pozerali sme sa na to aj v Gčku. Ako vidíte, stitching tuto vzadu na opierkach hlavy je... je dobrý, ale je to trošilinku krivonké. Bavíme sa o Teslách, ktoré napríklad v modele X stojí skoro 200 000 dolárov. Nie je to úplne také precízne, ako by ste mali v Porsche. Naše obľúbené skúmanie detailov zo zadu sa začalo tu a stitching je... Ale má iné kvality, ktoré si ukážeme za chvíľu, keď sa dostaneme dnu auta, ktoré nemá žiadne iné auto a preto ľudia, ktorí majú radi Tesla a kupujú si Tesly, jazdia iba na Teslach, pretože nič iné ako Tesla neexistuje. Beríte trošku za ten gombík, tak kymáca? Kymáca sa trošku? Jak by sa asi nemal v aute takejto sumy? Takisto tieto plasty sú také nejaké... také čínskoidné. Je to správne slovo, také čínskoidné plasty, ale viete čo? Ja radšej ten kufor zavriem, nebudem sa nad tým rozčulovať. Čaute merch, čaute, čaute. Tak poďme do tohto auta. Toto je interiér Tesly. Prvá z vecí predtým, než si sadneme do toho auta, je to, že pozrite sa na tieto vesmírne tvary. Úplne iné, než čokoľvek iné. Toto je také trošku menej nadizajnované. Osobne, keď sa na to kúkam, tak mi to pripomína ako časť nejakého iného auta, nie z Tesly. Neviem presne zaradiť, kde som to videl, ale vyzerá to ako niečo z nejakého iného modelu. Tí, ktorí viete, v akej inej automobilke, respektíve aute, takéto kontroler, týchto okien a späťakov je, tak to napíšte v komente. Ja musím povedať, že mne sa naozaj páči tvar tých
týchto dverí. Ja mám rád organické tvary, ja si myslím, že organické tvary sú tvary budúcnosti, aj minulosti, aj toho, čo je prirodzené v prírode. Preto mne sa tvar týchto dverí a toto všetko naozaj páči. Dáva mi taký pocit, taký vesmírny. A viete, to za Bobkou je vesmírny človek, takže mať vesmírny pocit vo vesmírnom aute je naozaj veľmi dobrá vesmírna vec. Čo už je očividné, tá obrovská bublina sklenená nado mnou. Majú to aj iné auta, ale povedzme si na rovinu. Keď sadnete do tohto auta, máte pocit, že ste v niečom veľmi futuristickom. Pozrite sa tu, aký je ten stĺpik zliatý, to stĺpika týchto dverí. Tu si dáte ručku, tu si otvoríte ručku. Tu máte kľučku na otvorenie ručky a kľučky. Na všetko je to také nejak tak plynule, zachádza jedno do druhého. Alkantarový strop, koža chladená, ventilovaná, carbon fiber, karbonové doplnky, potom tento obrovský tu tablet, alebo neviem ani, jak to nazvať, kde sa môžete hrať so všelijakými vecami. Potom máme ďalší displej tuto predo mnou. Napríklad také Audi moderné majú 3 displeje. Jeden displej sem, jeden sem, tretí sem. Ja u Tesiel mám rád, že to je takéto prehľadné, dá sa povedať. Viete, že Tesla bola prvé auto, ktoré to takýmto štýlom urobilo. Bolo to dosť odvážne od nich, ale my si tú odvahu ceníme. Sú tu veci, ktoré v iných autách nie sú. Ďalšia z vecí, ktorá sa mi naozaj páči, je zachovanie toho charakteru, dizajnových prvkov. Také trojuholníkové všetko je, hej, to je proste to... To také, tá duša Tesly, trojuholníky. A páči sa mi to najmä v tom, jak sú zakomponované. Tu je to, tu, keď si chcete otvoriť prehrádku, vidíte, ale stlačíte, ona sa otvorí a potom ju stlačíte a ona sa nezatvorí, pretože ju musíte zatvoriť manuálne. Haha, čo si myslíš? Tu máme potom výstražné svetla. Ešte tak zakomponované. Ukážem vám teraz pár srandičiek. Za normálnych okolností by som teraz auto naštartoval a šli by sme na jazdu, pretože na tomto kanáli je najdôležitejšie nie to, ako auta vyzerajú, ale to, ako jazdia. My chceme tie pocity, ale Tesla vo vás vyvoláva iné pocity už od začiatku a je tu mnoho vecí, aké nemáte v iných autách. Chcete vedieť prvú, tú najviac srandovnú vec? Stlačíte v tomto obrovskom menu tlačítko toto sem tu dole, dáte Toybox, čo znamená, že zasúka s hračkami, kliknete na to a prvé, čo máte, tento balón na sedačke a teraz prosím pekne počúvajte, čo sa bude diať. To som nebol ja, bolo to auto. Vy viete, takto nechať to auto prdieť. Vidíte, keď to posledie dozeral taký prdík? Ty vole, ten masaker, počkaj, dáme si trošku hlas, aby nám tie prdy trošku hlasnejšie voňali. Povedzte mi vy na rovinu, sedeli ste niekedy v aute, v živote, ktoré prdelo? Ešte sme sa stále nepohli. V podstate máte tu takýto balón. A najlepšia z vecí je aj to, že keď treba tento prdiaci balón presuniete tuto, tak aj to, odkiaľ ten prd vychádza, sa zmení podľa toho, kde to je. Čiže ak to je vzadu za šoférom, tak ten prd vychádza vzadu spoza šoféra. Ak ho dáme na šoférovú sedačku, tak teraz ten prd prišiel od šoférovej strany a teraz to dáme na spolujazdca. Že tam si niekto pekne usral. Takže auto je plné prdov. Myslíte si, že to je koniec? Tak sa veľmi milíte, pretože si viete zapnúť toto tlačítko sem, čo znamená, že máme prd na požiadanie a to znamená, že ste si zapli, že keď tlačíte toto tlačítko tu na volante, tak si auto prdne akýkoľvek prd to auto len chce vyprdnúť. Nemusíte nič meniť. To auto mení tie prdy samo. Neviem, čo toto auto jedlo. Bolo to nejaký kyslík fazuľový, ale mne to naozaj prináša mnoho kikirikajúcich syndromov na moje ľavé andre. Viete čo? Toto je asi jediné auto, ktoré môže konkurovať mne v prdoch. To bol čvachtavý. Toto bol šošovicový. Toto bol zas čvach, minimálny čvach, taký ženská po raňajkách, ale tie raňajky boli iba káva. Že keď máte takú 47-kilovú aziátku a dáte jej naláčenú kávu, to bola rytmusová babka. A to bol ja. Te prdy sú tak živé, že normálne ja tu, jak sedím, ja to až cítim normálne, že až musím vzdychnúť pri tom, jak to počujem. Zaujímalo by ma, jak tie prdy nahrávali, ale to je iná debata. Vy môžete do tohto auta posadiť ľudí, ktorí o ničom nevedia. O ničom! A napríklad vy môžete začať šteľovať na tej obrazovke, že tam máte vzadu niekoho, kto vôbec netuší a začnete tam prdieť a hneď vyvoláte hádku v aute, pretože niekto obviní niekoho iného z toho, že si niekto vzadu prdol. Aj keď ten človek si neprdol, ale prdol, pretože to auto si prdlo za ňo tam. Tesla majú naozaj zmysel pre humor. A ak hovorím v Tesle, tak je to Elon Musk. Ďakujem, Elon, za tieto prdy. Ďalšia z vecí. Tie prdy ešte neskôr.
skončili, je to, že vy si viete aj zapnúť funkciu, že zvuk, keď dáte smerovku doprava alebo doľava, nebude to klikanie, ako to poznáte, ale... Ale prdenie. Ideme do ľavého prdu? Alebo do pravého prdu. Necháme tie prdy smerovkárske zapnuté, to si necháme na jazdu. Máme tu ďalšie hračinky, keď chcete vidieť, jak to je na Marse, že navigácia sa zmení. Miesto toho, aby vám zavolalo Zem, tak vám ukáže Mars, alebo nejaké iné planéty. Máte tu sketchpad, kde si viete maľovať a kresliť somarinky. Máte tu tú ludokris módu. To auto, ako všetky elektrické auta, majú režimy. Sportový a divočina a ešte väčšia divočina, to keď chceme všetkých tých 700 koní robiť 0 na 100 za 2,5 sekundy. Romantika, ohník si tu vieme zapnúť. Keď chceme mať dobrý pocit, že tu sedíte s nejakou ženskou a chcete, aby vám naštelovala cicinu tým správnym smerom, znamená smer hore a nie dole, tak tu viete zapnúť plamienok šťastia, ktorý ju rozvibruje. Potom, ak tu máte riadno fekalisko, tak ešte na to naprdiť poriadne, aby vedela, čo je vašej duši blízke. Toto auto chce byť vašej duši blízke, tak je blízke v tomto momente tejto duši, ktorá sídli tu v tomto krásnom koženom tele. Čo môžeme urobiť teraz je to, že si auto dáme do toho najtetnejšieho režimu, takže pruženie sa tu dá nastavovať krásne. Teraz sme na very high, lebo parkujeme. Kým idete 15 mil za hodinu, tak to auto bude úplne najvyššie, ak len môže byť. Potom samostatne klesne. Tu máme samozrejme autopilota, o ktorom ste určite všetci počuli, že auto vie jazdiť samo. Kde je driving. Tu máme najväčšie mody, hej. Máme chill, keď chceme šetriť baterku. Auto má menej výkon, ale je to samozrejme normálna jazda. Potom máme sport, potom máme ludicruise. To znamená, že to už začína byť také šialené. A potom máme ludicruise plus. To znamená ten úplne najšialenejší režim. Na to, aby sme tento používali, musíme počkať, kým sa baterka zohreje. Trvá asi 25 minút, kým sa baterka zohreje. A potom máme všetkých tých 700, 800, neviem koľko koní elektrických. Auto môžete vystreliť z 0 na 100 za 2,5 sekundy. Samozrejme, u TCL to chladenie a zahrievanie baterík je také trošku všelijaké, preto keď urobíte asi 2 alebo 3 štarty, už sú baterky prehriaté a nemôžete to robiť ďalej. Kdežto v takých Taycanoch Porsche môžete strieľať tie zrýchlenia jedno za druhým, koľko vám hrdlo ráči. Najhoršie, čo sa môže stať, že sa vám vypne klíma. Samozrejme v Porsche na to, aby tá klima nebrala elektríku, ale aby ste ďalej mohli robiť tie štarty. Pretože v Porsche, tým než ste zohriatí vy, je dôležité, aby nebolo zohriaté to auto. Pretože dynamika je na prvom mieste. Takže tak. My to samozrejme máme v najsilnejšom režime. Trvá nám ešte 5 minút, kým sa baterky zohrejú, aby sme mohli dávať palby. Riadenie si môžete nastavovať komfort, standard, sport, sme v športe. A brzdenie regeneratívne máme štandard. A tu máme ďalšie režimy, si chcete predĺžiť, dojazd a somarinky. S týmto displejom celým a so všetkým sa tu môžete hrať do nekonečna. Chcete mať rozvrhnutie displeju, nastavenia auta, autopilot, svetla, predu, zadu. Proste tu sa môžete do nekonečna hrať so všetkým, koľko len chcete. Hudba, somarinky, do nemlátom, ako by sa povedalo. Internet, kamery si tu môžete zapínať, hej, dookola auta, všade všetko. Jak som vravel, auto má všade kamery dookola auta, späťáky, vo dverách, všetko si to môžete prepínať. A ešte jedna vec na záver. Kamaráde, nie je nič na dobre... umiestnený prd. Tento som precítil. Predtým, než sa ešte vyberieme na jazdu, poďme sa pozrieť na jednu vec, ktorá je veľmi dôležitá u aut akýchkoľvek, a to je koľko a aké miesto máme vzadu. Prečo nás to predsa zaujíma, či keď si tu vieme zapnúť plamieno a prdy na to, aby sme navodili romantickú atmosféru, či sa tu potom romanticky aj dá robiť tá romantická análna gymnastika. A na to sa musíme ísť pozrieť dozadu. Tak poďme dozadu. Takže ja sa tu takto veľmi romanticky a krásne posuniem dozadu. Prednú sedačku mám nastavenú tak, aby mne sedela dobre. A teraz trošku dostávame k veciam, ktoré presne ukazujú, že tieto auta nie sú navrhnuté ľuďmi, ktorí navrhujú auta. Nemajú takú tú dlhoročnú históriu v robení aut. Pretože napríklad vidíte na tvare tých sedačiek, že v moderných automobilkách, akékoľvek môžete menovať, tak už majú tými generačnými vývojmi urobené niektoré veci, rozloženie ergonomické. A to, jak napríklad tu máte miesta, že tieto sedačky by mohli byť trošku vykrojené viac, nejak by to neumožnilo na to, aby ste to mali trochu viac miesta. Ako vidíte, mám 43 cm, hlava sa mi skoro dotýka skla, kolena sa mi dotýkajú sedačky. Kvalita tých materiálov nie je úplne 100%, ako vrajem u aut takejto hodnoty a ceny. Ten odklon tejto zadnej sedačky tiež je taký trošku neprirodzený, ale to auto je pre mimozemšťanov, takže možno pre mimozemšťanov je OK, ale mimozemšťan nie som. Ja som mimozemšťal, lebo som šťal mimozem. V každom prípade, páčia sa mi tie vesmírne tvary, dobre sa na to pozerá, ovládanie je také trochu
divoké, ale keď budete jazdiť na Tesle, tak si na to zvyknete. Čo sa týka priestoru vzadu, na to, aká je tá Tesla veľká vpredu, nie je až tak veľa miesta. Kvalita materiálov nie je úplne najlepšia. Určite v iných automobilkách, autách takejto hodnoty a ceny, tá kvalita tých materiálov a to spracovanie bude lepšie. Tu to spracovanie je asi také ako v nejakej modernej Kii, tak by som to povedal. Ale toto auto prdí, tak jak by sme mohli kritizovať niečo na tomto aute, keď to je auto, ktoré prdí? To nás vyslyšal sám pán Boh! Díky Bože, my sme stále chceli auto, ktorom nemusíme my prdieť, lebo to auto bude prdieť za nás. Díky. Počkaj, ale keď ďakujeme Bohu, takže by bol Elon Boh? Keď je on ten, ktorý nám to auto priniesol? A ak Ilona považujú za mimozemšťana, tak majú mimozemšťania zmysel pre humor? Alebo je prdenie forma komunikácie z budúcnosti? Toto sú už debaty tak hlboké, že ja keď zachádzam do týchto hlbok, tak až sa mi zatajuje dých. V každom prípade nechcem radšej pokračovať v tomto, pretože si nie som istý, či neprestanem rozprávať a nezačnem prdiť od teraz. Baby, milujem ťa. To bolo pred rokom a budúci rok bude... Víš, ja si neviem teraz na silu prdnúť, ale to auto si vie prdnúť za mňa. Takže auto si prdne, tak poďme nainštalovať tú kameru. Poďme na tú jazdu. Kožáci, morčáci, človečáci, človek. V minulom videu sme mali Tesla, dala Mercedesu pohonné ústrojenstvo a Mercedes na oplátku dal Tesle takéto detailiky vo forme vypínačov okien a týchto páčiek za volantom. Som zvedavý, koľký z vás to v komente zistili, napísali správne. Ja som vám to nechcel povedať, ale teraz, jak som tu zasadol za volant a som sa kúkol na tú páku, som mal pocit, že vám to musím povedať. Takže som zvedavý, koľký z vás to uhádli, že tieto veci sú z Mercedesu. Teraz je čas pre nás ísť na jazdu, tak poďme na to.